Pamätáš si z minulosti niečo úplne presne? Presný dialog, tón hlasu či pocit v tele? A čo ak ti poviem, že veľká časť z toho sa nikdy nestala tak, ako si myslíš? Prečo si dvaja ľudia pamätajú tú istú hádku úplne inak? Prečo niektoré roky života pôsobia, ako by zmizli? A prečo sú naše najživšie spomienky často najviac skreslené? Poďme sa pozrieť do hĺbky neuróny toho, ako mozog vytvára realitu, ktorú si myslíš, že si prežil. A prečo je to možno tá najväčšia psychologická sloboda, ktorú vieš získať. Poďme na to. Vítaj pri novej epizóde podcastu Duša pod mikroskopom. V minulej epizóde sme sa pozerali na to, prečo väčšina ľudí v našej spoločnosti spí zle, aj keď spí 8 hodín. Je to veľmi zaujímavá téma a určite ti odporúčam. A v dnešnej epizóde sa pozrieme na to, prečo nemôžeme veriť našej autobiografickej pamäti, teda pamäti veci, ktoré sme prežili. Aby sme pochopili, prečo sú spomienky také nespoľahlivé, treba vedieť jednu vec. Pamäť nie je uložená na jednom mieste, je to sieť a každý kúsok mozgu ukladá iný typ informácie. Hippocampus skladá epizodické spomienky, je to taký dirigent. Amygdala, už veľakrát spomínaná, dodáva emócie. Neokortex drží fakty a vedomosti. Occipitálna kôra drží obraz, temporálna kôra zvuk, reč, somatosenzorická kôra dotyky a telesné pocity a prefrontálna kôra význam a interpretáciu. Nemusíš si ale pamätať detaily, stačí jedna myšlienka. Spomienka je poskladaná z kúskov. Keď sa niečo stane, mozog uloží obraz inde, zvuk inde, emócie inde a význam tiež inde. Hippocampus tieto fragmenty len spojí do jedného celku, ale nie je to jeden film, je to rekonštrukcia. Nemusíš si to pamätať detailne, stačí jedna myšlienka. Spomienka je poskladaná z kúskov. Keď niečo sa stane, mozog uloží obraz inde, zvuk inde, emóciu inde aj význam inde. Hippocampus tieto fragmenty len spojí do jedného celku, ale nevytvorí film, vytvorí rekonštrukciu. A rovnaký proces prebieha aj pri vybavovaní. Mozog musí všetky tie kúsky znova aktivovať a poskladať. A používa pritom tie isté siete, ktoré využívame pri predstavivosti, snívaní alebo plánovaní budúcnosti. A výsledok je, že pamäť nie je prehrávanie, ale pamäť je tvorba. V podstate ide o jemnú formu kontrolovanej halucinácie, subjektívny obraz minulosti, ktorý pôsobí presne, ale presný nie je. A práve preto sa môže meniť a doplňať. A občas vyzerať úplne inak než to, čo sa naozaj stalo. A toto všetko krásne demonstruje jeden slávny experiment Elizabeth Loftus. V tomto experimente bolo ukázané, ako je možné implantovať človeku falošnú spomienku. Stačilo povedať účastníkovi, že sa ako dieťa stratil v nákupnom centre a až 30% ľudí si počase začalo pamätať niečo, čo sa nikdy nestalo. Niektorí si dokonca pridávali detaily, ktoré im nikto nepovedal. Napríklad ako to vyzeralo, akí tam boli ľudia, alebo nejaké iné špecifické veci, ktoré vlastne neboli pravda. Takisto Michael Anderson z Cambridgeu ukázal, že keď si spomienku vybavujeme, mení sa neurónový pattern, ktorý ju reprezentuje. Čo znamená, že vybavovanie nie je prehrávanie, ale prepisovanie, tzv. Rekonsolidácia. A presne takto funguje prepisovanie spomienok aj neurobiologicky. Najskôr sa aktivuje staršia pamäť a stabilné synapsy sa na chvíľu stanú labilnými. V tejto chvíli môže mozog doplniť nové informácie, nový emocionálny náboj alebo nový význam. Až potom sa pamäť znova stabilizuje, ale už ako upravená verzia. Z toho vyplýva, že spomienka z roku 2010 nemá 14 rokov, ale má doslova 0. Je vytvorená práve teraz. Je to len verzia z posledného vybavenia. Takisto bolo veľmi zaujímavé zistenie to, že najľahšie sa prepisujú emócie, o niečo ťažšie význam a najťažšie fakty. Ale aj to je možné, ak fakty neboli jasne kódované. A fascinujúce je to, že rekonsolidácia je jeden z prvkov, teda mechanizmov, na ktorom stojí psychoterapia. Takto napríklad vieme liečiť traumy, kedy nemeníme ich udalosť, ale jej emočný zápis. Keby pamäť bola úplne presná, toto by nebolo možné. Možno sa aj pýtaš teraz, prečo vlastne vznikajú ale chyby v pamäti? A odpoveď je docela jasná. Náš mozog nenávidí medzery. Pre časť mozgu, teda prefrontálny kortex, neustále vyhodnocuje, čo dáva zmysel, čo je pravdepodobné a čo sa hodí do nášho príbehu, teda čo podporuje našu identitu. A tieto pravdepodobné doplnky okamžite vkladá do spomienok tak, ako by tam patrilo od začiatku. Mozog nechce presnosť, chce koherenciu. Aj preto naše spomienky často pôsobia živo, ostro a pravdivo. Ale realita bola väčšinou oveľa chaotickejšia, neúplná alebo úplne obyčajná. A tu prichádza fascinujúci objav z Harvardu. Mozog používa ten istý neurálny systém na spomínanie aj na predstavovanie si budúcnosti. Neexistuje jeden modul pre minulosť alebo budúcnosť. Je to tá istá sieť, volá sa aj Default Mode Network, ktorá sa aktivuje vždy, keď mentálne cestujeme v čase. Či sa vraciame späť alebo premýšľame, čo bude. A z toho celého plynie jedna veľmi podstatná vec. Spomienka je simulácia, nie záznam. A keď sa simulácia spustí veľakrát, začne sa vylepšovať. Pri každom vybavovaní dostane viac detailov, silnejší emočný tón, doplnený kontext, niekedy až filmový nádych. Paradoxne, čím ostrejšia spomienka, tým viac má úprav za sebou. A toto nie je metafora, ale neurobiológia.
A presne toto isté potvrdil aj Tonegawa z MIT, kde ukázal, že pamäť nie je uložená ako video, ale ako neurónový pattern, teda engram. A každý jeho štart ho trochu mení. Carl Friston zase hovorí o mozgu ako predikčnom stroji. Keď si niečo nepamätáme, doplňme to tým, čo dáva zmysel. Taktiež sú aj veľmi zaujímavé zistenia, že fungujeme na takých schémach pamäti, teda šablónach, ktoré používame na organizovanie života. A preto si aj ľahko vieme pomýliť, ktoré leto to bolo, kto tam bol, alebo kto čo povedal v ktorom rozhovore. Jednoducho, pamäť je živý, kreatívny proces, nie archív, nie záznam, ale práve interpretácia. A teraz sa dostávame k tomu, prečo si niektoré veci pamätáme tak moc silno a iné takmer vôbec. Pamäť neriadia fakty, ale emócie. Keď sa stane niečo silné, hádka, strach, šok alebo nadšenie, amygdala okamžite vyhodnotí význam udalostí, vyšle signál do hypokampu, že wow, toto je dôležité. Zaplaví sa mozog noradrenalinom, adrenalinom, čo dramaticky posilní synapsie a tak sa spomienka vypálí ešte hlbšie. Preto si pamätáš konflikty, ale nie pokojný večer. Pretože pre mozog je dôležitejšie prežiť, než byť šťastný. A negatívne veci si zapamätáme ľahšie, lebo mozog sa snaží nás chrániť do budúcna. Toto si zapamätaj, môže ťa to zachrániť. Pokoj a harmónia riziko nepredstavujú, takže sa často ani neuložia. Moderné štúdie z 2023. to potvrdzujú. Emočný náboj mení samotnú biológiu konsolidácie, teda ukladania. Aktivácia adrenalinového mechanizmu zvyšuje proteíny, ktoré fixujú spomienky. Jednoducho, pamäť nie je férová, nevyberá to, čo je pekné, ale to, čo je dôležité. A tu tiež vzniká ďalší paradox. Pamäť je aj egocentrická. Neprispôsobuje sa tomu, kto si bol vtedy, ale tomu, kto si dnes. Conwayov model tzv. Self-memory systému ukazuje, že spomienky sú usporiadané v troch vrstvách. Veľké životné etapy, opakujúce sa udalosti a konkrétne scény a detaily. A nad tým všetkým je tvoja aktuálna identita, akýsi vnútorný supervízor. Mozog potom robí tri veci. Vyberá len tie spomienky, ktoré pasujú k tomu, ako sa vnímaš dnes. Ak veríš, že si zodpovedný, pamätáš si viac úspechy. Ak veríš, že si chaotický, pamätáš si viac zlyhania. Prepisuje minulosť tak, aby psychologicky dávala zmysel. Nie historicky, ale emocionálne. Vymazáva alebo oslabuje to, čo narúša tvoju dnešnú identitu. Preto veľa hanlivých momentov postupne zmizne. Nie preto, že sa nestali, ale preto, že sa nehodia do tvojho príbehu, ktorý o sebe dnes rozprávaš. V neurovede to vidíme úplne jasne. Mediálny prefrontálny kortex, teda centrum sebareferencie, prepája spomienky s tvojim dnešným ja. Ak nesedia, mozog ich upraví alebo zahodí. Možno ťa už niekedy prekvapilo, keď si sa rozprával s niekým, koho už dlhšie poznáš a niečo spoločne ste zažili, že to vnímate úplne odlišne. A pamätáte si aj vlastne úplne iné veci. A otázka je prečo. Vec je taká, že každý mozog vníma svet vlastným filtrom. Takže už v momente, keď sa udalosť deje, dvaja ľudia sledujú dva rôzne výrezy reality. A hypokampus uloží len to, čo ich individuálny systém považoval za dôležité. Tým pádom, o roky neskôr, keď si spomienku vyvolajú, každý mozog aktivuje úplne unikátnu a inú sieť. A vznikne vlastná verzia príbehu. A teraz sa vlastne aj dostávame k veci, ktorá mňa najviac fascinovala. Prečo si nepamätáme niekedy celé roky a obdobia nášho života? Vec je, že obdobia, ktoré boli pokojné, stabilné alebo bez veľkých výkyvov, sa pamäti rozmazajú. Nie preto, že by boli nezaujímavé, ale preto, že mozog si ich nepamätá, lebo sú to iba normálne dni. Hypokampus ukladá novelity, nie rutinu. Aby sa spomienka vôbec zapísala, mozog potrebuje tzv. Prediction error. Niečo, čo naruší jeho bežný priebeh alebo očakávania. Niečo, čo prekvapí, ohrozí, odmení alebo dramaticky zmení kontext. A rutina nič z toho nerobí. Rutina vyplavuje nízky dopamín a tým pádom aj sa slabo konsoliduje alebo ukladá. Preto sa celé roky života rozpadnú na pár fragmentov. Jeden letný večer, jednu hádku, jednu dovolenku alebo jeden problém. Zvyšok jednoducho vybledne. Náš obľúbený neurotransmiter dopamín je totiž signál významu. Keď deň neobsahuje dopaminové špičky, teda spikes, mozog ho nezaradí medzi dôležité kapitoly, tým pádom neuloží. Dneska už vieme, že dopamín je brána k pamäti. Preto si pamätáme najmä prvé a posledné veci, čo sa nám stali. Napríklad prvý bosk, prvé bývanie, prvý ročník školy, prvé auto alebo prvý veľký rozchod, alebo poslednú noc pred veľkou zmenou. A preto máš aj pocit, že život zrýchluje. Dieťa má stovky nových podnetov denne. Dospelý možno 3 až 4 za týždeň. Veľa nových zážitkov rovná sa dlhý subjektívny čas. Rutina, zrýchlený subjektívny čas. Takže to, že si nepamätáš celé roky života, nie je chyba, nie je to ani znak, že si žil málo. Je to len dôsledok toho, že tvoj mozog nedostal dôvody si tie roky uložiť. Aj keď to znie trošku depresívne. Viem, že tých paradoxov a takýchto momentov už bolo veľa, ale tu prichádza jeden z najväčších paradoxov pamäti ako takej. Práve najživšie spomienky bývajú najviac skreslené. Keď zažiješ niečo emotívne, šok, smutok, strach, radosť,
Amygdala zaplaví mozog adrenalinom, jak sme si už vraveli. To síce zosilní stopu spomienky a zosilní aj pocit, že je presná, ale nie je jej reálnu presnosť. A tu vzniká rozdiel medzi memory confidence a memory accuracy, teda presnosť a istota, že to je pravda. Zaujímavé boli štúdie, ktoré ukazovali, ako presne si ľudia pamätali veľké udalosti, ako bol napríklad pád dvojčok v New Yorku, alebo kto vyvolal hádku, čo zaznelo pri rozchode, alebo čo mali oblečené pri prvom stretnutí. Ale keď sa tieto spomienky začali porovnať s faktami, presnosť detailov bola často tragická. Za to dôvera v ne bola extrémne vysoká. Dnes vieme, že najsilnejšie emocionálne spomienky sú zároveň tie, ktoré sú najviac prepisované, tým pádom najviac skreslené a najviac doplnené fantáziou, a teda najvzdialenejšie od reality. Čím živšia je teda spomienka, tým väčší je jej edit. A preto si aj dvaja ľudia pamätajú tú istú hádku diametrálne odlišne. Nie preto, že by jeden klamal, ale preto, že amygdala mení farbu spomienky, tón hlasu, výraz tváre, intenzitu emócií, dĺžku situáciu či dokonca obsah vied. Spomienka sa neuloží ako záznam, ale ako emócia a tá sa časom mení. Ale nemohol by som opomenúť to, že máme aj stabilnú pamäť, tzv. Semantickú, teda faktickú pamäť, kde patrí všetko, čo sa učíme opakovaním, ako napríklad fakty, medicína, jazyky, postupy alebo motorické zručnosti. Túto pamäť drží neokortex, teda kôra. Jej stopy sú odolné a ťažko sa prepisujú emóciami či fantáziou. Spánok, ako sme si aj spomínali v minulej epizóde, ich ešte viac stabilizuje. A práve preto nezabudneme šoferovať ani po rokoch, alebo keď raz pochopíme anatómiu či nejaký jazyk, vieme si ho udržať a nepomýlime sa tak ľahko. Na druhej strane autobiografická pamäť, teda pamäť toho, čo sme prežili, detstvo, vzťahy, hádky, rozhovory, emócie, zlomové momenty, teda všetko vlastne, čo si takto pamätáme, je presným opakom. Je flexibilná, kreatívna a hlboko subjektívna. Prečo? Pretože každá spomienka sa pri vybavení prepisuje, ako sme si už viackrát povedali. Dopamín navyše vyberá len významné scény a tak vzniká jednoduchá pravda. Autobiografická pamäť je príbeh a nie história. Takže mozog ti nepovie celú reálnu pravdu, ale povie ti tvoju verziu, ktorá tebe dáva zmysel. A tu prichádza jedna z veľmi podstatných vecí, kde vieme získať slobodu. Ak spomienky pri každom vybavení prepisujeme, tak potom existuje možnosť, ktorú si málo kto uvedomuje. Minulosť zmeniť predsa nemôžeme, ale pamäť o minulosti áno. A tým vieme zmeniť aj to, ako v nás minulosť žije. Keď si vybavíme bolestivú spomienku, hádku, odmietnutie, zlyhanie, rozchod či traumu, pamäť sa dostane do fázy destabilizácie. Synapsie sa v engramových bunkách stanú na chvíľu tvárnymi, teda plastickými, a práve v tejto chvíli ich môžeme meniť. Môžeme vložiť nový kontext, nový význam, novú perspektívu. Keď sa pamäť znova uloží, udalosť tam ostáva, ale už nemá pôvodnú bolesť. Štúdia Layna a Nadala z roku 2020 to popísala úplne presne. Zmena interpretácie mení emocionálnu stopu a tá zmena je trvalá. A na tomto mechanizme stojí napríklad psychoterapia, mindfulness, o ktorom mám tiež epizódu, ale aj prirodzené dozrievanie vekom. A presne preto dnes necítiš to, čo ťa bolelo pred rokmi. Nie preto, že by sa udalosť zmenila, ale preto, že sa zmenil tvoj príbeh a tvoj spôsob, ako si ju vysvetľuješ. Takže mozog nevymáže minulosť, ale dokáže prepísať to, jak ju vnímame. A niekedy práve to stačí, aby prestala bolieť. A možno aj práve preto si myslím, že k svojim spomienkam by sme mali pristupovať s pokorou. Nie ako k pravde vytesanej do kameňa, ale ako k živému organizmu, ktorý rastie spolu s nami. Nie všetko, čo si pamätáme, bolo tak, ako si myslíme. A nie všetko, čo sme cítili, musíme cítiť aj dnes. Ak si z tejto epizódy odnesieš len jednu vec, tak toto. Nie si otrok svojej minulosti, si editor svojho príbehu. A ak chceš svoj mozog a svoju psychiku spoznať ešte hlbšie, môžeš dať follow podcastu Duša pod mikroskopom. Ak ti táto epizóda niečo dala, pomôže mi, keď ju pošleš ďalej človeku, ktorý by to dnes možno potreboval. Budem sa na teba tešiť pri ďalšej epizóde. Maj sa.